Ahojte, moje meno je Roman, pochádzam z Bratislavy, mám 41 rokov a prajem všetkým šťastný nový rok 2026. Ale čo chcem týmto videom povedať je to, že milujem cestovanie, ak je hociaká príležitosť, idem rád preč a práve táto príležitosť bude zajtra. A chcel by som vás týmto pozvať na môj nový kanál, dá sa povedať, alebo úplne nový, lebo ja som nerobil ešte nejaké videá, mám iba 2 na YouTube, ale bude to trošku iné, lebo idem s mojím synom, ktorý sa taktiež volá Roman, má 19 rokov a on tam ide prvýkrát a ideme do Thajska, on tam ide prvýkrát a chcem mu tam ukázať pekné miesta, dá sa povedať, ale bol by som rád, aby ste boli s nami pri tom. Takže ďakujeme za to, že si nás pozriete. Budeme sa snažiť to robiť po svojom. Nebudeme ako tí známi vlogeri a tak, lebo ja to robím úplne, poviem to, že homemade, hej. A sledujte nás. Takže dneska je útorok a zajtra, áno, dobre hovorím, a zajtra vlastne odletame 15, tak. Takže sa vám ozveme a ďakujeme a potom vlastne v ďalšom videu bude aj môj syn. Ďakujem.